Tak vás zdravím na tomto krátkom hovore. Chcem vám povedať o tom, ako štruktúrovať, ako uložiť človeka a zmeniť sponzora vo vašom stromčeku. A prečo je to dôležité? Je to veľmi dôležité kvôli tomu, že ináč viete rád len do levelu elite a peniažky vlastne môžete zarábať tak maximálne nejakých $300, ak si nebudete štruktúrovať svoju organizáciu. Čiže poďme rovno na to, ja vám ukážem svoju obrazovku. Teraz sa nalogujete do svojej Office. Máme promóciu, takže toto máme na stránke. Ideme do svojho tímu. Alebo dáme si to po slovensky, pardon. Ideme do svojho tímu, sme na sponzora a máme tu pár ľudí. Čiže tam vám ukazuje, koľko dní máte na premiestnenie človeka od zápisu, čiže od 14 do 1 dňa. A Valery potrebujeme už umiestniť teraz, čiže porozmýšľame, že kde ju chceme v našej organizácii a tam si ju uložíme. Pôjdeme do svojej genealógie, podrobnej genealógie. Klik. A ja už viem, kde ju chcem mať uloženú. Čiže nájdeme si tú osobu. Buď to týmto spôsobom, alebo tým, že ju budete hľadať iným spôsobom, to vám neukazujem teraz, ako hľadať ľudí v svojej organizácii. Ale ak potrebujete túto informáciu, tak pravdepodobne nemáte toľko ľudí v organizácii, aby ste ich museli hľadať. Ideme naspäť do tímu a zmeniť sponzora. Valery uložíme. A síce nie tým spôsobom, pardon. Zmeniť sponzora. Nového sponzora dáme. Overíme si ho hlavne, že či je to naozaj ten človek. Áno, je to ten človek, pod ktorého chceme Valery uložiť. Potvrdíme. A druhýkrát potvrdíme. A to už je posledný krát, čo môžeme nášho zákazníka posunúť. Dalo mi sem nejaký error, ale väčšinou to je prvýkrát, čo mi dalo error. Normálne to funguje väčšinou, takže takto sa posúva človek z vašej prednej línii ďalej od vás, kde ste. A to bude všetko na dneska, čo som vám chcela ukázať. Majte krásny deň. Ahoj.